Volám sa Ivana Kušnírová, som lekárka a jedna z lektoriek poporodných stretnutí Rastieme s deťmi po pôrode. A týmto vás pozývam pridať sa k našej téme spánok bábetiek, ak je to tá téma, ktorú možno teraz riešite alebo riešiť budete. Na stretnutí, ktoré trvá približne 1,5 hodiny, je v online priestore, si predstavíme, ako vyzerá spánok bábetiek od úplného narodenia do približne 3 rokov, pretože spánok bábetiek je niečo iné ako spánok dospelých. A mnohým ľuďom veľmi pomôžu už len tie základné informácie, aby sme vedeli, čo môžeme čakať, čo od tých babetiek, v ktorom veku nemôžeme čakať, aby sme neboli vyslovene sklamaní. Prejdeme si, ako môže vyzerať spánok dieťatka, keď je v poriadku, čo ho narúša, čo im pomáha, čo im nepomáha. Prečo sme sa možno v mnohom vzdialili od toho, ako detičky bežne spínkajú, čo viedlo k tomu, že sme mali kopec predstav a mýtov, ktoré sa s realitou nestretávajú, ako pomôcť rodičovi, aby sa lepšie pri malom bábätku vyspal. A prejdeme si trošičku možno aj o niečo okolo spánkových tréningov. Takže keď vás téma zaujala, budem sa na vás tešiť.